Hlavné mesto má sieť najvýznamnejších cyklotrás zadefinovanú. Cyklisti sa ale medzi nimi musia presúvať aj v rámci jednotlivých mestských častí. Tým, ktorí sa pripájajú alebo pohybujú v novom meste, by mala situáciu uľahčiť nová cyklokoncepcia. Magistrát má vypracovanú koncepciu svojich teda hlavných mestských cyklotrás a mestské časti by mali doplniť svoju sieť cyklotrás, miestnych cyklotrás, a preto sa koncepcia vypracovala, aby bola vypracovaná ucelená sieť na spojenie týchto hlavných cyklotrás našimi miestnymi cyklotrasami. Na júnovom zasadnutí miestneho zastupiteľstva novomestskí poslanci cyklokoncepciu schválili. Nasledovať budú ďalšie kroky. Z tejto koncepcie má vychádzať potom plán budovania cyklotrás na území mestskej časti. Ako dôležité je mať ten plán, z ktorého potom môžeme každoročne, v podstate, ak budú tie možnosti rozpočtu také, môžeme vybrať nejakú konkrétnu časť, nejakú konkrétnu cyklotrasu alebo jej úsek a môžeme ju vybudovať, aby vlastne sme postupne tú sieť zahustili až poprepájali. Všetko bude závisieť od finančných prostriedkov. My už máme spracované, ak sa dobre Martin pamätám, 4 cyklotrasy, do ktorých by sme chceli ísť. Máme nejaké sponzorské prostriedky, tak určite, ale ako Martin povedal, to sa bude robiť po častiach, hej. Áno, aby to nejako aj logicky naväzovalo. Cyklokoncepcia v novom meste už nie je len na papieri či v hlavách projektantov. Niektoré trasy už cyklistom slúžia, na iných sa pracuje. Zatiaľ riešime, nazvime to low-costové riešenia, čiže úprava dopravného značenia na miestne cyklotrasy, ktoré teda sú mestské časti, a hlavné mestské cyklotrasy vlastne spracováva magistrát, by mal spracovávať magistrát, a tie by mali byť vedené, teda segregované a nové cyklotrasy. Značíme krátke miestne cyklotrasy, ktoré sú väčšinou na ukludnených uliciach v mestských štvrtiach. Tieto sú vlastne len dopravným značením povolenie jazdy v jednosmerkách, do protismeru sú tam prípadne nejaké vyznačenia povolených odbočení a podobné záležitosti. Vo výstavbe tzv. Nazvime ich vnútorne developerské cyklotrasy, pretože tie sú vždycky, developer dostane ako podmienku výstavbu všetkých komunikácií, čiže aj pre peších, aj pre auta, aj pre cyklistov. A tieto máme napríklad na Račianskej, napríklad na križovatke Tomášikova-Trnavská, a potom máme niektoré ďalšie cyklotrasy. V rámci uplatňovania cyklokoncepcie je zatiaľ prevažne reč o vytváraní pruhov pre cyklistov na existujúcich cestách. Chystá sa aj výstavba nových oddelených cyklotras? Všetko sa odvíja od financií, to je prvá vec, čiže momentálne by sme povedali, že nie, ale a je veľký problém, v čím je majetkoprávne usporiadanie, pretože keď chceme niečo postavať, tak pozemky patria magistrátu, súkromným vlastníkom, železniciam, ministerstvám, a tieto proste nepovolujú výstavbu a je problém s pozemkami. Ja vnímam ale inú dôležitosť prijatia tejto koncepcie. V podstate, keď budú niekde v trase týchto naplánovaných cyklotras naplánované nejaké developerské zámery, tak my túto koncepciu ako mestská časť vieme použiť, predložiť ju developerovi, že túto teda je naplánovaná cyklotrasa, aby s ňou on rátal a aby aj on do nej investoval peniaze, tak to vieme vlastne doplniť tú mozaiku o ďalšie nejaké úseky, do ktorých by potom mestská časť nemusela investovať svoje prostriedky. Na vyznačené cyklopruhy v rámci vozovky často frflú najmä vodiči a cyklisti sa s autami za chrbtom môžu cítiť ohrození. Ako je to teda s bezpečnosťou pri takomto riešení? Sú, ako sme povedali aj v diskusii, niektoré komunikácie, že po ktorých by som radšej nešiel, ale na to máme odborníkov, áno, aby sa s tým už nejako vysporiadali. Podobné značenie je teda hlavne teda tie povolenie jazdy v jednosmerkách je v celej Európe, nazvime ju civilizovanej, kde vlastne sú celé mestské štvrti sú takto umiestnené, vlastne spomalí to, je to obojstranná záležitosť. Cyklista si musí samozrejme dávať pozor na to auto, oproti to je jeho aj z bezpečnosti, aj vlastne z jeho pocitu, ale je aj dôvod, aby to auto spomalilo. Vlastne je to obojstranné, aj auto musí spomaliť, je donútené spomaliť tým cyklistom oproti, a vlastne tým pádom sa zlepšuje aj celkové prostredie, auta nejazdia rýchlo, chodci majú bezpečnejšie pohyby. Čiže z nášho pohľadu je to len záležitosť zvyku a je to bezpečnejšie riešenie ako momentálne riešenie.
Do budúcnosti by mala byť cyklodoprava zrovnoprávnená s ostatnými druhmi dopravy. Nechajme sa prekvapiť, do akej miery sa táto vízia v našom hlavnom meste stane realitou. Daniela Simanová, Televízia Bratislava.